Dobrý deň, vítam vás pri podcaste Joj zdravie. Ja sa volám Marcela Fuknová a dnes sa budeme rozprávať o téme, ktorá je, dá sa povedať, obávanou témou. Budeme sa rozprávať o nádoroch hlavy a krku. O týchto druhoch rakoviny treba povedať, že oveľa viac ako s genetikou súvisia so životným štýlom, so sociálnym statusom a často aj so sexuálnym správaním. Budeme sa rozprávať s pánom doktorom Tiborom Bartom, ktorý je zástupcom prednosu, prednostu otor, otorinolaryngologickej kliniky uh, uh, Univerzitnej nemocnice Lekárskej fakulty. Dobrý deň, prejem. Dobrý deň, uh, Ja som, pán doktor, povedala, že uh, výskyt tejto rakoviny súvisí oveľa viac so životným štýlom ako s genetikou. Uh, v, um, čo vlastne, poďme si možno na začiatku povedať, že čo vlastne medzi tie nádory hlavy a krku patrí? A čo tam nepatrí možno? No, ono je to taký široký pojem, ale v zásade sa bavíme o nádoroch, ktoré, sa, ktoré vznikajú v oblasti nosové dutiny, prinosových dutín, hltane, to znamená nosohltan, ústna časť hltana, dolná časť hltana, teda hypofaringza alebo hrtanová časť. Potom je to hrtan samotný a potom sú to príušné žlázy. To znamená, že toto všetko spadá zhruba asi na podpojem nádory hlavy a krku. No a samozrejme treba povedať, že e, treba rozdeliť tieto nádory na nezhubné a zhubné. No a myslím si, že to, čo asi divákov a všetkých nás zaujíma, naj najmä je, je, sú zhubné nádory, ktoré e, žiaľ v našich zemepisných šírkach stále neklesajú, práve naopak je tam istá, istý progres a bohužiaľ incidenciou a e, teda to znamená, výskytom tohto nádoru patríme medzi špičku nielen v Európe, ale aj celosvetovo. A čo sa týka toho výskytu, tak zhruba ten v globálnom meradle v tých rozvinutých krajinách, počnúť Spojenými štátmi a západnou Európou, je badať mierny pokles výskytu. A čím ideme cez strednú Európu na východ, tak ten, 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 ten nárast tam je. S tým, že treba povedať, že štatistiky, ktoré sú tak zhruba z roku 2020, hovoria, že každý rok globálne celosvetovo pribudne 900 tisíc nových pacientov s nádrom hlavy a krku. A čo je teda o mnoho nepríjemnejšie číslo, je to, že z nich vyše 400 tisíc zomiera v dôsledku či už samotného nádoru alebo nejakých komplikácií spojených s týmto nádorom. Čiže to Čiže... je to ako 40%, takže áno. to je naozaj, naozaj, dosť. Ja už som tu mala odborníkov z viacerých oblastí a toto, že patríme medzi špičku, bohužiaľ, vo svetovom výskyte niektorého druhu rakoviny som si tu už vypočula naozaj viackrát a pýtam sa za každým a opýtam sa aj vás, prečo je to podľa vás tak? Je to spôsobom, akým sa správame k svojmu telu, ako, aký, aký život vedieme. To znamená, že keď sa len pozrieme okolo seba, koľko ľudí fajčí a fajčenie tabaku patrí medzi vlastne jeden z najvýznamnejších faktorov vzniku zhubného nádoru v oblasti hlavy a krku. Druhý faktor je pitie alkoholu, najmä teda koncentrovaného alkoholu a tu máte v zásade odpoveď, že, že predsa len čo sa týka množstva vypitého koncentrovaného alkoholu Slovensko sa skôr radi k tým krajinám, ktoré toho alkoholu vypijú viac a, a potom samozrejme aj úroveň, čo sa týka životného, životné úrovne, to znamená prístup k vzdelaniu, k informáciám, snaha tých ľudí vzdelávať sa, informovať sa, či ten spôsob života, aký vediem, nespôsobí mne nejaké riziko. No a v neposlednom rade posledných 20-30 rokov sú nové v skutočnosti vedomosti, že istú časť týchto nádorov spôsobuje alebo sú asociované s výskytom tzv. HPV vírusu, čo je vlastne vírus, ktorý je potenciálne schopný spôsobiť mutáciu tej sliznice, teda premenu sliznice z normálnej na, na malignu a tá je, to je zase spojené s, so sexuálne prenosnými ochoreniami, ako napríklad aj je HPV vírus. To znamená, že tam sa dá predchádzať napríklad očkovaním. Tieto skutočnosti sú známe už vyše 20 rokov, možno 30 a bohužiaľ len nedávno sa rozbehla kampaň na očkovanie detí od toho veku 11 rokov teda aj dievčat aj chlapcov, ale bolo to najmä z hľadiska výskytu rakoviny krčku maternice. Veľmi málo sa v médiách objevovala tá, tá informácia, povedať, že, že, sa to, že to súvisí aj s, s hubným nádorom ústnej časti hltana, to znamená mandla, koreň jazyka, hypofaring sú tiež častokrát asociované s týmto HPV vírusom. Mm -hmm. Takže uh, treba naozaj povedať, že má zmysel očkovať aj chlapcov proti HPV vírusu. Určite. Treba očkovať aj chlapcov, nielen dievčatá. Určite áno. Pretože uh, v, napriek tomu vy ste povedali uh, pred vysielaním, že ten podiel nádorov, ktoré súvisia s HPV, je vyšší v iných krajinách. Že u nás ako keby tie iné zlozvyky ešte neprebil tento vírus. Áno, e, sú štatistiky, ktoré... Hovoria, že v tých rozvinutnejších krajinách je podiel tých HPV asociovaných nádorov až 70 u nás sa to pohybuje medzi, medzi 35 až, až do 50 čiže je toho výrazne menej a stále máme tak jednak jednej asi tých e, klasických mm. pacientov, ktorí, po, ktorí teda denne konzumujú väčšie množstvo alkoholu a vyfáčia väčšie množstvo cigariet. Mm. k tomu sa pridržuje ešte zhoršená výživa, tým pádom, že títo ľudia majú naozaj e, aj častokrát hlbšie do vrecka, to znamená, že mínus všetko na tieto zlozvyky a na zdravé stravovanie im už nezostáva. No a častokrát je to, sú to aj spôsoby e, toho stravovania. To znamená, kupujú si lacnejšie jedlá, ktoré sú menej hodnotné a to jedno s druhým... E, e, a, a je známy fakt, že, že e, nielen, že tieto faktory jednotlivé spôsobujú te, tú malignú premenu, ale oni sa naozaj ešte aj potenciujú. To znamená, že keď zoberieme že niekto, zároveň fajčí, a že niekto pie. fajčí a pije, tak sa hovorí, že má 45 násobne riz väčšie riziko malignizácie toho, toho z tej sliznice, ktorá sa premení na nádor. Kedy si naozaj sa hovorilo, že taký obraz typického pacienta s nádorom hlavy krku je... Starý, alebo dá sa povedať, teda človek vo vyššom veku, alkoholik a fajčiar. Áno. Ale nie je to tak asi vždy. Prichádzajú k vám aj mladší ľudia s týmito nádormi? Prichádzajú aj mladí ľudia, ale práve títo mladší ľudia a mnohokrát aj bez týchto zlozvykov, alebo teda že sú to len ľudia, ktorí príležitostne si vypijú nejaký ten pohárik a mnohí ani nefajčia. A práve títo sú tí, u ktorých sa zistí ten HPV asociovaný uh -huh. nádor, karcinom. Čiže mladšie ročníky práve skôr áno, títo HPV áno, nádory. Áno, Je nejaký rozdiel v liečbe a možnože aj v prognóze v tom, že ako sa správajú tie, ktoré sú asociované s tým HPV a ktoré s ním nie sú? Áno, roky ukázali v zbieraní dát, že vlastne tie, ktoré sú HPV asociované, majú trocha lepšiu prognózu uh -huh. a dokonca sa na svetových fórach a na fórach onkologov stále hovorí viac o tom, že sa aj takzvané deeskaluje liečba, to znamená, že sa ide menej radikálne voči tomu nádoru, ako keď to nie je HPV asociovaný. Čiže stačí, sa, stačí väčšinou jedna modalita, to znamená liečby. Ak sa dá, tak sa zoperuje a len sa pacient sleduje. Ak je to, povedzme, nádor, ktorý je lokalizovaný tak, že by spôsobil nejaké závažnejšie zhoršenie kvality života, tak sa použije, povedzme, len čistá radioterapia kdežto u tých klasických nádorov, ktoré nie sú asociované, tak sa väčšinou použije, použije kombinácia liečby, aj operácie, aj následné radiochemoterapie. A treba povedať, že aj to prežívanie u týchto HPV asociovaných je niečo lepšie, ako je u tých... Prežívanie znamená, že pacient sa 5 rokov dožije bez recidívy choroby a vtedy sa dá povedať, že štatisticky by mal byť vyliečený a teda pacient s HPV asociovaným nádorom má väčšie šance toho 5-ročného prežívania. A vy ste aj spomínali, že tieto nádory majú častejšie muži ako ženy. Áno, štatistiky a aj skúsenosti hovoria, že ten pomer aj v našej populácii je zhruba tak jeden až dve ženy na štyroch mužov, skôr je to jedna ku štyrom. Je treba povedať, že zmení sa to aj podľa toho, ktorý orgán, o ktorom orgáne sa bavíme, ale všeobecne tieto štatistiky hovoria o tom, na Slovensku posledné údaje také nejaké štatistické sú z roku 2014, kde mm. sa 10, 60 rokov, 10 dozadu. rokov dozadu, kde sa dá zistiť, že za rok zhruba asi 1360 nových prípadov. Z toho teda asi jedna štvrtina je, sú ženy a tri štvrtiny sú, sú muži. muži takže ako predsa len ich sa to ako keby týka viac. Sú niektoré tie diagnózy, lebo ono je to viacero diagnóz, no. ste naozaj vymenovali viacero, aj si potom povieme k príznakom jednotlivým, že sú niektoré diagnózy, ktoré majú, dajme tomu, vyšší výskyt v iných častiach sveta? Že napríklad niektorá z nich sa vyskytuje zvýšenie inde? Áno, sú, je známy fakt, že napríklad karcinomy nosohltana, čo je horná časť nosohltana, ktorá je za nosovou dutinou, tak o mnoho väčšie čísla napríklad sú v Ázii, ako sú v Strednej Európe. A teda aj populácia, ktorá žije povedzme, v iných častiach sveta, ale má pôvod od, z tejto časti sveta, tak je častejšie postihnutá povedzme týmto typom nádoru. Ale všeobecne to môže súvisieť potom skôr s tými zlozvykmi, ktoré sa používajú. Sú známe fakty, že napríklad pri žúvaní tabaku alebo žúvaní nejakých špecifických biologických látok môže dochádzať k chronickému dráženiu sliznice a vznikajú napríklad zhubné zmeny na sliznici ústne dutiny. U dutiny zase naopak tam, kde sa fajčí, Uh, viacej no, klasický tabak, teda nie nehovoríme o tom vapovaní, ale o fajčení, tak uh, bez, nejakých, uh, bez nejakých filtrov, tak uh, zase je väčší výskyt povedzme to, uh, toho uh, karcinomu hrtana a plúc samozrejme k tomu, mm -hmm. ale to už je iná kapitola. Čiže dá sa nájsť regionál, nejaký regionálny rozdiel, ale v zásade tie ekologické faktory a vonkajšie faktory hrajú významnú to rolu. Je dosť Takisto napríklad aj istý druh práce, zamestnanci, ktoré pracujú s drevným prachom, majú väčšie riziko, že vznikne nádor prínosových dutín napríklad ako zvyšné populácie. Čiže isté ukazovatele sú tu rozdielnosti, ale všeobecne sa dá povedať, že najmä tie vonkajšie faktory. Tá genetika hrá rolu určite svojím spôsobom, ešte sa presne nejako neidentifikoval nejaký konkrétny gén ale máme rodiny, ktoré boli vyslovene postihnuté. To znamená, že nielen teda v priamom slede, že bratia, ale aj otec, aj otec. starý otec, mm -hmm. čiže istá Takže danosť tam je, je. Ale ťažko ide. povedať, to by bolo treba vyhodnotiť, že koľko z toho sú tie rovnaké spôsoby života. Tako, že otec Fajčil, aj Fajčil. Áno, mm -hmm. a koľko je z toho genetika. Uh, v, napadajú mi v tejto súvislosti dve otázky, ktoré sa chcem opýtať. Uh, jedna uh, je to, že uh, v súčasnosti frčí medzi mladými ľuďmi... Tabak, žuvací takisto, ktorý sa dáva na jasnú v Bohužiaľ aj športovci sa takýmto spôsobom často snažia dopracovať k nejakému vyššiemu výkonu. Môžeme povedať, že aj toto je rizikový faktor a môže to možno do budúcnosti spôsobiť problém? V zásade sa predpokladá, že akákoľvek, akákoľvek nefyziologické vystavenie sa sliznice nejakým faktorom, ktoré dráždia, narúšajú celistvosť tej sliznice, spôsobujú lokálny zápal a keď to trvá dlhodobo a dochádza tam stále k nejakým snahám organizmu bojovať s týmto, môže dojsť k tomu, že v rámci aj snahy o reparáciu, teda nápravu tých zmien, môže dojsť k tomu, že dôjde k mutovaniu v tých bunkách. To znamená, že dennodenne v tom organizme vznikne množstvo nádorových buniek, ale imunitný systém s je schopný poradí? si s nimi ich rozpoznať a zničiť ich. Ak je toho veľa a plus tu ide k takému nejakému stavu, čo súvisí s našim štýlom života, že sme v strese, čiže imunita ide dole, tak tá odolnosť toho organizmu môže klesať a keď sa spojia tieto faktory dokopy, tak samozrejme, že aj takéto zložky môžu spôsobiť či už predrakovinové stavy, alebo už priamo nádorovú zmenu. Uh -huh. Ďalšia otázka, na ktorú som sa chcela opýtať, ktorá sa objavila teraz, prebehla médiami, bolo to, že VHO vydalo po dlhoročnom, 30-ročnom skúmaní, že mobily by nemali mať, alebo používanie mobilov, vplyv na nádory hlavy a krku, čo sa teda predpokladalo, že u slinných žliaz, u nádorov slinných žliaz, že to súvisí s používaním mobilov. Prekvapili vás tieto výsledky? Ani nie. V zásade skôr, skôr sa oba, bol, boli obavy, že či to nepôsobí uh, to vlnenie na, priamo na mozgové tkanivo, na nervové tkanivá. Povedzme, v našom prípade by to išlo by o, o sluchový nerv, rovnovážny nerv a podobne. Ale keď treba povedať, že je tá snaha uh, znižovať uh, tie dávky, z, z, zjemňovať pôsobenie tých anten na to okolie. Čiže ja som dúfal, a teda nakoniec to tak aj sa ukázalo, že, že naozaj pri adekvátnom používaní to nemá nejaký význam. Uh -huh. um, vy ste človek naozaj priamo z praxe. Vy sa s týmito ľuďmi stretávate pravdu povedať na dedne, pra, teda, pravdepodobne na dennej báze, čo tieto nádory majú. V akých štádiách tí ľudia chodia? Žiaľ Bohu, Slovensko, a nie je to len otázka posledných rokov, kedy teda zažívame rôzne turbulencie v zdravotníctve, ale je to jav, ktorý sa tu objavoval ešte aj za predošlé éry, že ľudia chodia pomerne neskoro. To znamená, že ignorujú alebo zo strachu jednoducho nejdú k lekárovi, hoci príznaky majú dlhodobo, a e, možno je to čiastočne spôsobené aj tým, že svoje, svoje denné, e, denné rituály majú zamerané na úplne iné veci a nevšimajú si mnohé, mnohé príznaky, ktoré, ktorým z, e, ten organizmus dvíha rovný prst, že treba niečo zmeniť. Mm -hmm. Ale je to fakt, že prichádzajú v veľmi pokročilých štádiách a e, z, nájsť pacienta so skorým na, teda skorým štádium nádora, nádoru je pomerne aj zriedkavé. Uh -huh. Keď sme teda povedali, že tam patrí viacero diagnóz, oni tie príznaky majú rôznorodé, záleží to od toho, že kde sa ten nádor vyskytuje, ale poďme si povedať možno naozaj ku každej tej diagnóze aspoň nejaké základné, aby to ľudia vedeli. Tak keď začneme odhora, tak zhubné nádory v nose a v prínosových dutinách najčastejšie, tam tie, najčastejšie sa preukážu nejakým uh, patologickým výtokom z nosa. Častokrát tam nemusí byť prítomná ani bolesť, nemusí mm. mať dokonca ani problém s dýchaním cez nos. Uh, práve tým sú nepríjemné tieto nádory, že oni rastú v, tých, v tej nosovej dutine a v prínosových dutinách pomerne dlho skryto. A iba povedzme nejaké zakrvácanie, nejaký hnisový výtok z jednej dierky pravidelne môže toho človeka viesť k tomu, že by mali sa dať vyšetriť a nech sa na to odborník pozrie a tam sa môže zistiť takýto útvar. Čiže varovné môže byť aj to, že je to na jednej strane. Áno, vždy jednostranný príznak je varovný. Ak človek krváca častokrát z obidvoch dierok, tak tam môže byť iný problém, či so zražlivosťou krvi alebo s vysokým krvným tlakom, ale ak je to jednostranná a vždy tá istá strana, vždy treba spozorniť a treba radšej vyhľadať lekára. Potom samozrejme, pri tých, keď je už pokročilejšie štádium toho, toho útvaru tak spôsobí, že sa práve jedna strana nosovej dutiny upchá. To znamená, že pacient nemôže zade dýchať. A potom už tie neskôršie štádia sú spojené možno niekedy aj s tým, že sa deformuje tvár, že sa, že sa napríklad vytlača oko, keď už to tlačí do očnice, alebo sú tam nejaké neurologické príznaky. To je, čo sa týka nosa pri nosových dučín. Čo sa týka na spomínaného, ktorý je teda dosť často vyskyt v Ázii, ale aj u nás sú pacienti samozrejme, tak ten je tiež dosť dlho klinicky nemý. Ten pacient nemusí mať skoro žiadne príznaky a môže sa to manifestovať. Prvá, prvý príznak môže byť tiež že navré na krku hrčka. Mm -hmm. A tá hrčka návrie zväčšuje sa, nestráca sa. Teraz tak... sa vydesili všetci, tí, ktorí tam nachádzajú uzliny na tom krku. Tá typická lokalizácia môže byť pre zakývačom, predkývačom, teda to je ten sval mm -hmm. silný na krku. A to môže byť prvý príznak, žiadne iné príznaky nemôžu, nemusia byť. Potom to je príznak, ktorý môže spôsobovať s problém so sluchom. To znamená, že pacient začne máte pocit zalahnutia v uchu, nedokáže si ako keby zlepšiť sluch, čiže má sluchové nejaké príznaky. Potom sú to príznaky z toho spomínaného, že ak to rastie do nosovej dutiny, tak upcháva nosovú dutinu a tým spôsobuje problém s dýchaním cez nos, čiže upchanie nosa. No a potom sú to tie, ktoré rastú skôr invazívne dovnútra a spôsobujú, že infiltrujú niektoré, alebo teda postihnú nejaké hlavové nervy a tam sa to manifestuje. Čiže to je, čo sa týka toho nosohltana. Ústna časť hltana, ktorá je tá naj, by som povedal, problematickejšia v týchto našich šírkach zemepisných, tak to sa manifestuje veľmi často bolesťou hrdla. Zo začiatku to môže byť škriabanie v krku, väčšinou na jednej strane, niekedy pichanie, niekedy vystrelovanie tej bolesti do ucha, ktorá táto bolesť ale nie je spojená s žiadnou teplotou. To znamená, že pacient nemá akutný príznak infektu, mm. kde teda tiež môže byť bolesť hrdla a trvá to dlho. To znamená, trvá to nie pár dní, ale týždne, mesiac, dva, tri a to sa ignoruje. Potom môže sa pridržiť zápach, to znamená, že ten nádor je v sliznici, na tej sliznici žijú baktérie, sami našej spolu s nami je tam ten mikrobióm, ktorý samozrejme nejakým spôsobom ten nádor takisto atakuje. Čiže to je, potom, keď, sa, keď povieme, že rastie povedzme, v koreni jazyka, môže spôsobovať zmenu zafarbenia hlasu, to znamená, že, mm. že vzniká tzv. knedlový hlas a ten knedlový hlas je typický pre takéto niečo. Takisto potom sú to poruchy hybnosti toho jazyka, že začne ten pacient mať pocit, že ako keby nemohol dobre rozprávať a ten jazyk sa horšie hýbe. Zase je to bolesť pri prehltaní, tí pacienti začná, začnú sa strániť jedenia, to znamená začnú chudnúť. Nechudnú len kvôli tomu, že ten, tá onkologická choroba, ten nádor, spotrebováva časté energie, ale aj preto, že nižší príjem Čiže tieto všetky príznaky sú typické. No a keď sa posunieme smerom nadol do tej dolnej časti hltana, tak tam môže niekedy prichádzať k tomu, že sa mení schopnosť prahltania niektorých typov potravín. To znamená, že je schopný vypiť, zjesť len kašovitú stravu alebo len, len tekutú, už tuhé nedokáže prehltnúť, začne mu zabiehať. To zabiehanie znamená, že sa rozkašle. To, sú, to je čo sa týka hltana. No a čo sa týka hrtana, kde sídla hlasivky, tak tam je relatívne, pokiaľ je to hlasivkový nádor, relatívne skorý mm -hmm. záchyt, lebo ten pacient začne byť zachrypnutý. Chrypieť, mm -hmm. A keď chrypí viac ako mesiac, dva, tak už väčšinou proste ide za tým lekárom a tam sa dá pomerne zavčasu zachytiť tá nádorová choroba. A treba povedať, že aj tam je zatiaľ čo sa týka týchto hlasivkových nádorov, najvyššia účinnosť liečby a aj naj, naj, najdlhšie prežívanie. Uh -huh. Už pri tých, ktorí ignorujú takéto príznaky a nechajú ten nádor raz ďalej, tak tam potom samozrejme, že sa pridružujú aj tie príznaky z toho hltana. To znamená, že jednak sa zmení hlas alebo zachrypne, jednak začne mať problémy s prehltaním. A v neposlednom rade, ak ten nádor rastie, tak začne mať problém aj s dýchaním. Uh -huh. A bohužiaľ, stále, aj v 21. Aj storočí, prvý stále. kontakt uh -huh. pacienta s lekárom je to, že príde dusiaci sa pacient, ktorého doveze RZP, rovno z domu alebo uh -huh. z nejakého, nejaké chatky a pacient musí ísť rovno na stôl, aby sme mu zachránili život, tak my musíme byť otvor do priedušnice, takzvanú tracheotomiu, aby sa vôbec nezadusil. Aby Takže... sa nezadusil, tak to je... To je sila. Ja som sa práve chcela opýtať, že aké vy možno máte skúsenosti so spoluprácou so zubármi. Či vám títo lekári posielajú v podstate nejaké podozrivé prípady? Zubári, ak posielajú, väčšinou posielajú pacientov k maxilofakciálnemu chirurgovi, ak sú to nádory, ktoré sú v lokalite v blízkosti toho, čo pracuje ten zubár. To znamená, ak je to niečo na spodine ústnej, alebo na spodine jazyka, alebo na tom voľnom okraji jazyka, lebo aj to je trocha podelené, že telo jazyka, špička jazyka patrí maxilofaciálnemu chirurgovi, koreň jazyka a ostatné mhm. patrí nám. Ale v zásade k nám priamo veľmi zriedkavo. Ešte by som možno spomenul k tým príznakom, čo sa týka toho HPV asociovaného zhubného nádoru rofaringu, teda ústnej časti hltana, tak veľmi často sa objavuje tiež ako prvý príznak pomerne veľký, veľká rezistencia na krku. To znamená veľký opuch na krku, veľká, nejaký, veľký tumor. A väčšinou je to teda tzv. Taká cystická metastáza, ktorá, s ktorým sa to prvýkrát manifestuje. Ten pacient častokrát, aj my máme problém nájsť ten primárny nádor, že je tak malinký, mm -hmm. že len slepé je povedzme, skoro jazyka, to znamená náslepo zobraté, že môžu, e, môžu identifikovať ten primárny nádor, ale metastáza už je pomerne veľká. Čiže, Čiže je aj agresívny to je, naozaj, a, že, ale, že ale, ale tým, že sa v, ten primárny nádor je pomerne malý, tá metastáza väčšinou sa dá v rámci diagnostiky sa dá aj vyoperovať, tak je aj tá šanca na vyliečenie väčšia. Uh, ja som sa stretla v súvislosti s liečbou týchto nádorov uh, s tým, že uh, tu sa ako v úvodzovkách celkom hodí, keď majú tí ľudia trošku viac kíl. Je to tak? <laughs> hodí sa v tom slova zmysle, že, že majú väčšie rezervy, ale mm. uh, bohužiaľ... Potom je tá liečba pomerne drastická? Drastická, naozaj. to je pravda, ale, ale na druhej strane zase... Treba povedať, že e, nadvaha nie je vždy e, obrazom kvality stravovania, to málo kedy, to znamená, že. Väčšina týchto pacientov je aj zle na tom s výživou, čo sa týka pomeru bielkovín, vitamínov a tak ďalej. Čiže mnohí z nich by potrebovali aj nápravu v tomto smere, aby sa dala naštartovať nejaká liečba a to tiež je nejaký pro tiež problém v slovenskom zdravotníctve. Pre niektorých ľudí v podstate tieto nádory sú ako keby symbolom toho, keď na ne myslia, že to úplne zmení človeku tvár, že mu to zničí, zdeštruje, že v podstate už nikdy nebude vyzerať tak ako predtým. Od akej úrovni sú dnes tieto rekonstrukčné metódy? Vedia tí ľudia od vás odísť, nielen teda od vás, alebo to liečbe tak, ako vyzerali predtým? No veľ, všetko veľmi záleží od toho, že kde je lokalizovaný ten nádor. Pokiaľ sa bavíme napríklad o tých zubných nádoroch v nosa a pri nosových dutinách, tak dneska sa používa tzv. endoskopická endonazálna technika, ktorá prakticky nerobíte žiadne rezy na tvári, všetko sa vyberá cez nosové dierky a áno, môžu tam v dôsledku tej samotnej choroby byť nejaké trvalé následky, ale v zásade nerobia sa mutilujúce výkony v zmysle zmeny tvaru tváre alebo vzhľadu. Čiže pokiaľ je ten nádor operabilný, alebo keď aj nemôžeme dosiahnuť úplnú resekciu, tak minimálne vieme na 95% zmenšiť ten nádor tak, aby tá ďalšia liečba vedela s tým nádorom naozaj zatočiť, jak sa povie. Čiže pokiaľ ide o tieto typy nádorov, v minulosti boli, keď ešte endoskopická technika neexistovala, tak boli samozrejme mutilujúce zákroky, kde sa rezalo cez kožu na tvári, musela sa odstraňovať kosť, ktorá častokrát ani nebola postihnutá nádorom a teda boli tie, tie operácie mutilujúce. Pokiaľ ide o hrtan napríklad, tak spomínané hlasivky, kde keď je nádor lokalizované náhlasy, keď zase vieme endoskopicky pomocou laseru zresekovať ten nádor, ten pacient síce stratí hlas, nemá taký kvalitný hlas, zvučný hlas, ale v zásade nemá žiadny, žiadny, rez, ra, žiadny rez na tvári, nemá, je to výkon, ktorý pacient príde už zdiagnostikovaný a dva dni po operácii ide domov a vlastne o, o mesiac je tá, ten, ten, tá rána zhojená vnútri v, hlta, v tom hrtane a pacient chodí na kontroly. Čiže e, tuto sme určite pokročili v minulosti, keď sme nemali túto techniku k dispozícii, tak sa robili tzv. parciálne resekcie, to sa zase robili o rezy na krku, musel sa otvoriť hrtan. A robila sa zaistovať sa tracheotomia, to znamená otvor do priedušnice, ktoré samo sebe necháva nejakú jazvu, aj keď sa povedzme tá kanila potom odstránila. Čiže sú isté pokroky v tom zmysle, mm -hmm. že vieme v, v tých v skorých štádiách pacientovi ponúknuť liečbu, ktorá v spolupráci samozrejme aj s onkologmi, to treba tiež povedať. Uh, to nie je len one-man show, to je vždy operatér, uh, onkolog, radiolog, multidisciplinárny tím, tým, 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 tým. patológ, ktorý stanovuje diagnozu. Čiže vieme ponúknuť nemutilujúce zákroky. Sú samozrejme hraničné situácie a to sú práve tie pokročilé nádory, kde, uh, kde musí celý orgán ísť preč. A vtedy... Uh -huh aj ten, ten onkolog, ktorý poskytuje či už radioterapiu alebo chemoterapiu, tak vie, že, že odstrániť celý orgán, to znamená v tomto prípade povedzme hrtan, je účinnejšia metóda, ako poskytnúť mu len ožiarenie chemoterapiou a to prežívanie je dlhšie a lepšie. Myslím, Takže... že ten český herec Jiří Pomeje mal takto, áno, že mal áno. Čiže, hrtan. čiže robíme týchto zákrkov do roku menej, ako sme robievali v minulosti ale tých 15-20 na uh, uh, operácii tohto typu na klinike za rok urobíme. Hm. Čiže na, na druhej strane zase treba naozaj povedať, že uh, v, tie metódy sú šetrnejšie a už to naozaj neznamená tento v úvodzovkách masakér a ten človek áno, skutečne áno. Ako, uh, v, môže naozaj utrpieť čo najmenšie, uh, čo najmenšie nejaké straty a zmeny. Uh, v, nespomínali sme nádor štítnej žlazy. Je to preto, lebo ten tam nepatrí? Nádory štítnej žlázy sú samostatná kapitola a tie sa nepočítajú ani do týchto štatistik, tie sú zvlášť hodnotené a teda je to samostatná problematika. My sme na začiatku hovorili, že z hľadiska tej umrtnosti do tých 5 rokov je to 40 a viac percent, čiže je to dosť. Ale um, máte vy možno skúsenosť, povedzme na záver niečo pozitívne, že naozaj ľudia, ktorí prišli včas, že od vás odišli a už ste ich nevideli? I, takto, že na kontroly musia chodiť všetky, všetci onkologickí pacienti. To uh, nie je otázka to, že pacienta odoperujem a už ho viac nevidíme. Za prvé, samotná diagnostika je viac stupňová a potom to rozhodovanie o tom spôsobe liečby je takisto od, otázka, od, od, otázka viacerých odborníkov, aký, aký typ liečby sa zvolí. A tam tiež treba povedať, že snažíme sa poskytnúť pacientovi to, čo, ho, čo mu najmenej zasahuje do kvality života. Čiže nie len účinnosť, ale aj kvalita následného života je jedno z kritérium, ktoré sa pri rozhodovacom procese používa. A ak pacient úspešne absolvuje, absolvuje liečbu, tak v zásade chodí v, zo začiatku v mesačných, potom v trojmesačných, potom v polročných intervaloch na kontroly. A väčšinou teda kontrolujeme my ako odborníci, čo sa týka hlavy a krku. Onkologovia, keďže tých pacientov majú neskutočne veľa, tak majú väčšinou kontrolu tých pacientov cez regionálnych ambulantných onkologov. Čiže priamo tí, ktorí ich liečili, ich nekontrolujú. Ale ten pacient sa nestráca zo zretele. Ale čo je také optimistické, je to, že naozaj sa stretávame s pacientmi, ktorí pred 30 rokmi trebárs boli liečení prídu čas od času na nejak kvôli niečomu inému a sú úspešne vyliečení a žijú kvalitný normálny život. Takže e, naozaj treba opakovať včasná diagnostika, dáva šancu, že aj pri tak vážnych ochoreniach má človek šancu na, na kvalitný život. Pán doktor, ďakujeme veľmi pekne, že ste si našli na nás čas. Vy ste vyťažení, o tom svedčí aj to, koľkokrát vás háňali počas tohto nášho rozhovoru. Naozaj vám veľmi pekne ďakujeme, že ste ku nám prišli a že ste našich poslucháčov a divákov informovali. Ďakujeme. Asi.